Traja pátrači, poďme štyria tankisti a pes. Leslie je jeho mama. To je tá Dalmatíncov sa narodilo, lebo Leslie je jeho mama. Leslie je jeho mama a komisár Rex je jeho otec. To jakí kríženci sú to, za to sú barevní. Leslie je jeho otec, nie, Leslie je jeho matka. Leslie je jeho matka, je matka a otec je jeho Rex, otec. Otec je jeho otec. A matka majú stojí na Dalmatíncu. A tam je ešte tá Duvalová, tá je tá hrozná, čo má taký kožuch. Aspoň nie je zima, vieš. Zima. To štriátkovia chodia taký nosia kožuch, vieš. Ešte vikingovia. Tí boli prvý v Amerike. Ja viem, ale musím zopakovať dejiny, toto všetko mám pod palcom. Severný, to bol Amundsen, ale nie, to som nerád, prvý tam bol Titanic ho zrazil. 2 roky basta plus 2 roky podmienka. To nie je zobrajú vodičky. Ja, oheň. Vieš, to je ten oheň. Mimozemšťania. 500, ale naozaj, 500 rokov pred objavením človeka, mimozemšťania donesli oheň v podobe zapalovača. Stratili ho a našiel ho Prometeus. Prometeus našiel oheň. Mal oheň Prometeus. Za to Zeus potrestať, tak mu zobral ten zapalovač a dal ho patentovať Banskej Bystrici. Nenormálne prachy na tom zarodil. Ešte viac ako ten týpek na spinke. To je tiež už, iný príbeh. Toto už je iný príbeh. Dal ho patentovať ten zapalovač a odtedy Zeus nosil pri sebe ten zapalovač. Plynový zapalovač, došiel mu po nejakom čase. Ale predtým ešte si ho zapaliť faklu a dneska je nosi ako olimpijský oheň. To je olimpijský oheň. Zeus je jeho otec, Herakles, Herkules a Jolaus je jeho brat. Xena to je sesternice Héry. Héra je sesternica Hermiony a to je matka Herkulesa, Hermiona. A vlastne Harry Potter, keď sa dole okuliare, to ako Clark Kent, vlastne dal si dole tie okuliare minice na Banánmana. Banánman. Toto nie je spravodlivosť, toto je osud. Toto je osud tých hrdinov. Spider-Man, Banánman, ja už neviem všetkých vymenovať. Prvý bol Clark Kent, bol nebezpečný. Ten bol s tým najnebezpečnejší. A kto išiel ešte? Sám som išiel celý čas. Tak nechám to neviem trošku pospať. Niektorí ľudia vlastne pol života prespia. To je ako polárna noc a polárny deň. Tak niektorí ľudia naozaj sú takí chorí, že pol roka len spia a pol roka sú hore. Naozaj. To je naozaj, to aj ja niekedy mávam. Polnoci spím a o polnoci idem preč ešte. A vrátim sa zase len o polnoci. To je polnočný život toto. Polnočný, 12 hodín, 36 hodín, 72 hodín. Všetko je o polnoci. To je na obratníku raka, kozorožca. Na obratníku raka je Beringov prieliv, ktoré prešli tí, už sme to spomínali samozrejme. Vikingovia, obratník raka, rovník. Je nebezpečný rovník, lebo rovník tam sa najviac ozónu uniká na severnej poli. Chudák Amundsen na to doplatil. Ale to už neviem rozprávať, lebo... Počkajte, nie, ale co? Hej, to je ešte veľká dilema, lebo on riadil ten Titanic. Ernest Spear zrazil Amundsena. Teraz neviem, kto bol práve prvý na tom severnom pole. A južný pol neexistuje. Zistili to s dlhým výskumom, že sú tam dve veľryby. Jedna sa volá veľryba Grónska, tá je tá obrovská a proste to je ako hustá veľryba, to je strašne hustá veľryba, to je proste jedno maso, čo sa plaví vo vode. Ale potom vlastne až dlhým výskumom a dlhými metodami vlastne biológovia po neskôrých 100 rokoch zistili, že vlastne tá veľryba Grónska sa delí ešte na podruh veľryba Šípkovská. Veľryba Grónska, veľryba Šípkovská. A vlastne dlhoročným výskumom bolo zistené iba 2 maličké rozdiely, ktoré na poslednú chvíľu dokázali určitý vedcovia, že to bolo jeden Nobelovú cenu proste. Vlastne tá veľryba Grónska žije vo vode a živí sa planktonom a veľryba Šípkovská má asi 30 cm a behá po suši a živí sa prhlavou.
Podľa tohto zistili, dostal za to Nobelovú cenu Miloš. Miloš Forman. Už sme pili niečo? Nie. Pol.